sa nám pripravuje Adam Čolty, Fiat X1.9, motor 2 liter turbo, predzadnou nápravou, poháňaná zadná náprava, 590 koní výkon. Nastúpi proti Štefanovi Holakovskému Honda Civic Turbo. Takže X1.9 a Adam Čolty, verím, že už má... A takisto zohriate gumy má aj Štefan Holakovský, ktorému budeme držať palce v jeho turbohonde. Priatelia, v tejto chvíli boj o postup do finále, v superfinále. Adam Čolty. Števo Holakovský vyzerá, že niečo sa udialo s autom. Ide veľmi, veľmi pomaly. V každom prípade ďalší súboj Tibor Ötvoš číslo 114 versus Jozef Varečka s číslom 110.